polovici apríla sa v Močenku uskutočnilo stretnutie bývalých učiteľov Močenskej základnej školy. V priestoroch miestnej reštaurácie sa ich zišlo viac ako 20, aby si zaspomínali na spoločné pôsobenie v našej obci. Milý kultúrny program si pre ne pripravili žiačky základnej školy Marina Durecová a Silvia Švihoríková. Svojou návštevou ich poctil aj riaditeľ základnej školy Eduard Lacko a na pôde Močenka ich s radosťou privítal aj ich bývalý kolega starosta obce Roman Urbánik. Po kultúrnom programe a privítaniach všetci venovali minútu ticha kolegom, ktorí sa tohto stretnutia už nedožili. Potom sa už rozbehli debaty o tom, kto sa ako má a čo robí. Veľmi ma potešilo toto pozvanie na stretnutie s bývalými kolegami, ktoré zorganizovala pani učiteľka Lenčešová, a tešila som sa na každého jedného z nich, pretože ako aj tu nám bolo povedané, raz sme tu a raz, keď sa chceme stretnúť, už to nemusí byť pravda. Takže teším sa, že sú všetci v takej kondícii, aké sú. Spomíname na to, ako bolo krásne v našej škole, aké zlaté boli deti. A teraz sa všetci budeme venovať zaslúženému odpočinku. Je to veľmi milé, po toľkých rokoch, že sme sa mohli ozaj opäť stretnúť. Jak si tu pekne sedíme a toľko sa nás, chvála Pánu Bohu, zišlo, že mám z toho veľkú radosť. Teším sa z každého stretnutia. Či sa stretneme v meste, alebo tu na tak kolektívne, je to veľmi milé. Spomienky sú a treba ich času na čas vytiahnuť. Zažili sme tu krásne roky, učili sme veľa žiakov, ale radosť máme z toho, že toľko vysokoškolsky vzdelaných ľudí z tejto močenskej pôdy pochádza a že mnohí preslávili takúto našu obec Močenok aj vo svete. Tešiť som sa tešila, to je samozrejme. Ale uvedomila som si jednu strašnú vec, že ja som tu najstaršia a to mi trošičku aj vadí, ale nevadí. Nevadí, nesmí vadiť. Tešili sme sa všetci, keď Jolinka nám hovorila, že kto príde alebo nepríde. Tak už sme si mysleli, s kým sa porozprávame, o čom sa porozprávame a tak ďalej. No je nás tu teraz 24, tuším, neviem, jestli je to presne, takto. No a keď sa to trošičko akože roztrhne, no tak si potom povieme o tých svojich deťoch, o sonových vnúkoch, pravnúkoch, aby sme vedeli, že čo vlastne okolo nás je. Lebo život ide strašne rýchlo to uteká a človek si ani neuvedomí, že už speje vlastne ku koncu. Stretnutie učiteľov zorganizovala pre svoje kolegyne a kolegov Jolana Lenčešová, aby opäť nadviazala na tradíciu každoročného stretávania sa učiteľov dôchodcov, ktoré sa predtým konávalo v priestoroch základnej školy. Po koronových nepríjemnostiach sa nám opäť po 4 rokoch učiteľom, bývalým učiteľom základnej školy podarilo stretnúť. Zišli sme sa v podstate v dobrom počte vzhľadom na vek kolegov a všetci sme sa veľmi tešili. Podnecovali to v podstate všetci kolegovia, lebo veľmi dobre sa cítia, hlavne tí zvonka, čo sú. Tí, čo sme doma, nám to ani tak nepripadá, doma v Močenku, nám to ani tak nepripadá, ale tí, ktorí prichádzajú z diaľky, naozaj s radosťou prišli. Veľmi sa tešíme, že sme sa stretli a myslím si, že je to zdarné stretnutie. Učitelia pospomínali na roky v škole, na svojich žiakov i kolegov, rozhovorili sa o svojich rodinách, radostiach, trápeniach, ale aj zdravotnom stave a stretnutie v Močenku si naplánovali aj na budúci rok.